Záhadné zmiznutie v opustenej nemocnici Ospedale di San Lazzaro. V roku 2009 skupina Urbex nadšencov navštívila jednu z najzáhadnejších opustených nemocníc v Taliansku. Tento komplex, ktorý bol zavretý ešte v 90. rokoch, sa rýchlo stal populárnym miestom medzi tými, ktorí hľadali dobrodružstvo v opustených a strašidelných lokalitách. Nikto však nečakal, že sa stane niečo, čo im navždy zmení pohľad na Urbex. Skupina mala jasný plán. Preskúmať opustené izby, zachytiť staré nástroje a dokumenty, no počas noci začali zažívať niečo zvláštne. Počuli rôzne hlasy, niekto volal ich mená, aj keď nikto iný tam nebol. Pri preskúmavaní jeden z členov sa rozhodol ísť ďalej do suterénu a to bolo naposledy, čo ho niekto videl. Keď sa ostatní vrátili, zistili, že jeho kamera bola nájdená na zemi. Záznam bol prerušený. Nebol žiadny signál, len statika. A najhoršie, jeho mobilný telefón bol vybitý, ale neukazoval žiadne známky poškodenia. Pátranie po ňom trvalo týždne, ale nikdy ho nenašli. Niekoľko teórií hovorí, že mohol padnúť do nejakého tajného podzemného priestoru, ale iní tvrdia, že niečo v tej nemocnici si ho vzalo. Po tomto incidente sa nemocnica rýchlo stala ešte viacej nebezpečnou. Dnes už existujú varovania, že niečo v týchto stenách pretrváva. A čo si o tom myslíš ty? Napíš mi do komentáru.